Slovenská pospolitosť sa chystá založiť politickú stranu. O názve a účasti v najbližších voľbách ale zatiaľ mlčí. Politológovia varujú pred nástupom extrémizmu. Masívny úspech po vzore maďarského Jobbiku ale nepredpokladajú. Pospolitosť organizuje po Slovensku protirómske protesty a zviditeľniť sa snaží aj útokmi na Jána Slotu a Slovenskú národnú stranu. Roznášajte nenávisť. Republiky do NATO, ktorí zabíjali Srbov, ktorí si sa zastali, tak to je čo? Veď vy máte schizofréniu. Vy sa o mňa neopie, panáčik, dobre? Marián Kotleba zároveň otvorene hovorí, že chcú založiť aj politickú stranu. Nejasný ale zatiaľ názov aj prípadná účasť vo voľbách. Keď nazbierame podpisy, môžeme sa rozprávať o ďalších krokoch. Extrémisti sa vzmáhajú aj v susedných štátoch. Česká Deľnická strana sa zatiaľ v žiadnych oficiálnych prieskumoch neobjavila. Podľa odborníkov má ale podporu okolo 2% Čechov. Některé názory, které dneska chápeme jako nepřípustné, se najednou stanou standardními. Ta společnost se v podstatě zevnitř zvulgarizuje a zradikalizuje. Maďarský Jobbik už uspel v eurovoľbách a pred budúcoročnými voľbami do domáceho parlamentu má preferencie okolo 10%. Je dosť veľká pravdepodobnosť, že Jobbik sa do parlamentu dostane. Prípadný úspech slovenskej extrémistickej strany bude podľa politológov záležať najmä od súčasných strán, napríklad aj od toho, či dokážu reálne riešiť rómsku otázku. V krajoch, kde je rómska problematika pomerne vyhrotená, by mohli získať niektoré miesta poslancov najmä na miestnej úrovni. Na druhej strane v najbližších parlamentných voľbách šancu uspieť podľa Horváta nemajú. Martin Maruniak a Michal Kovačič, televízia Markíza.